V prvom rade sme radi, že sa nám to podarilo druhý rok usporiadať a všetko dobre dopadlo. Teraz už si môžeme dobre povedať, že zo 62 prihlásených jachtcov prebratých nám dojšlo do cieľa 45 a bez vážnejších nehod proste všetko dobre dopadlo. Počasie nám vyšlo, dúfam, že sa to divákom ľúbilo. Tak sa nám podol zvýťazí síce o 1,8 iba sekundy, takže maximálne spokojnosť. Tak najťažšia rekordná skúška asi bola tá prvá, pretože aj najviac kilometrov to malo a bolo to veľmi náročné, pretože minulý rok na tých traťach sme išli opačne. Vôbec to nepripadalo, že je to také ťažké, ale tohto roku opravdu všetky tie rekordné skúšky boli veľmi náročné. V podstate celý pretek sme vôbec žiadny problém nemali. Od začiatku až do konca to fungovalo, to auto. Sádok 14:56 pôvodný čas, ak nám bude opäť.